No ale Fenerbahce sa už po dlhom čase nachádza na lade. Fenerbahce, skúsi tam nahodiť. A je to gól! Fenerbahce si pripísal gól. Čo sa tam stalo, ja to chcem vidieť, ale Fenerbahce dáva gól, let's go! Crosby. Crosby si dal vlastný gól, počkej, ja som takto strieľal, Fenerbahce takto vystrelil. Brankár to chytil. No a Crosby čo tam robil? Čo ti dáva? Crosby si dal vlastný gól. Lenže v hokeji vlastný gól neexistuje, takže to pripísali mne.